Toto sú najčastejšie problémy v oblasti pracovných strojov, o ktorých nikto nerozpráva. Pracovný stroj potrebuje vyriešiť človeku problém so spoľahlivosťou zamestnancov, tak aby ste sa naozaj dokázali spoľahnúť na svoj stroj. Potrebuje vám vyriešiť problém s financovaním. To znamená, že nemôže vám to navyšovať náklady, ale musí vám to pomáhať viacej zarábať a zároveň náklady ponižovať. Musí vám to pomôcť vyriešiť kapacitu. Takže mali by ste byť schopní s jedným strojom vykonať výrazne viacej činností, výrazne viacej zákazník a viacej práce. A rovnako by vám to malo pomôcť aj s efektivitou. To znamená, že ušetríte množstvo času. A práve od tohto tieto problémy riešime s našimi klientami práve vďaka pomocou takéhoto stroja Avant. Máme tu rôzne možnosti. Je tu séria 500, kedy máme elektrický, máme aj klasické dízlové motory. Máme tu sériu 700, máme tu rovnako aj najväčší, najsilnejší a teda najprémiovejší stroj zo série 800, 860. A v tomto smere platí, že lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Takže poďme sa pozrieť, ako vám takýto zelený stroj Avant dokáže vyriešiť vaše problémy so spoľahlivosťou zamestnancov, s výdajmi, s efektivitou a s kapacitou. Rôzne séria, rôzne modely strojov Avant majú jednotlivé určenia, avšak základné princípy naprieč všetkými modelmi ostávajú rovnaké. Avant má 4 samostatné hydromotory v každom kolese. To znamená, že keď budete stáť na mieste aj na citlivom povrchu, na kachličkách alebo na tráve, tak tie kolesá sa stále otáčajú. A otáčajú sa okolo stredového kĺbu, pretože je to kĺbový nakladač. A znovu platí, lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Kolesá sa stále krútia okolo stredového kĺbu. Toto je jedno z hlavných rozdielov a veľmi dobrých špecifík stroja Avant, na základe ktorého sa tento stroj stal veľmi, veľmi kompaktný. Ďalšia zo spoločných charakteristík naprieč všetkými sériami Avant spočíva v prednej naklápacej doske. Vďaka tejto jednej maličkej veci ste schopní vyriešiť kapacitu vašej práce, pretože vám stačí už len jeden stroj a budete schopní veľmi jednoducho odistiť čap na jednej strane, na druhej strane a dokážete položiť náradie veľmi rýchlo a efektívne to vymeniť za ďalšie náradie a ste schopní s jedným strojom mať viac ako 200 rôznych druhov náradia, takže dokážete veľmi efektívne a veľmi rýchlo robiť obrovsko široké portfólio rôznych prác. Ďalšou obrovskou výhodou do praxe tohto stroja je to, čo si môžeme všimnúť práve tu. Avant je naložený na prívesnom vozíku, to znamená doprava a preprava tohto stroja je veľmi jednoduchá, takže ste schopní sa dostať z jednej strany Slovenska na druhú veľmi rýchlo, veľmi efektívne s obyčajným prívesným vozíkom. Tento stroj má perfektný pomer váhy a zdvihu. Táto 800 váži 2,5 tony, ale je schopná zdvihnúť do 1900 kg. To znamená, ten pomer zdvihu a hmotnosti samotného stroja je veľmi efektívny. A takto pomocou prednej naklapacej dosky ste schopní veľmi jednoducho pomocou naklapacej dosky pracovať a vymieňať náradia. Stroj sa stále krúti, či sa hýbem pred alebo nie, stroj sa stále točí. To sú tie 4 samostatné hydromotory. Máme teleskopické rameno, ktoré si dokážeme vysunúť. Obrovská výhoda. Teraz si predstavte, keby ste dokázali urobiť viacej práce za menej času. Keby ste sa dokázali naozaj spoľahnúť, že práca, ktorú potrebujete urobiť, bude vykonaná správne a tak, ako si to vy predstavujete. Pokiaľ by ste boli schopní jedným strojom mať viacej prác pokrytých, rozšíriť svoje portfólio, ak by ste boli schopní jednoducho a rýchlo tento stroj prepravovať bez nejakých zbytočných komplikácií, okoľko by sa vaše podnikanie posunulo, okoľko by sa váš život zjednodušil a koľko stresu by vám opadlo z vašich pliec. Takže vyplňte krátky dotazník, ktorý sa nachádza v popise tohto videa a náš tím sa s vami spojí, aby vám pomohol vybrať ten správny stroj, tú správnu sériu pre vás, aby sme dokázali pokryť a vyriešiť jednotlivé problémy, s ktorými sa potýkate.